prvé odkladanie pri lanovke. Tam, kde ideme. A možno aj vyjdeme. Už nám vezú pivo. Čo keď budeme chcieť ísť na hojkope? Či už dostane ochladenie. No a ja vždy ako ten posledný. Začína súťovisko. Nejaká tá serpentínka. A popa tú skalu doprava. By mala Katka zamávať z nejakej tej skaly. Ahoj! Tadiaľ sme išli hore. Aké pekné skaličky sú tu. Samá suť. Kuk. Sú tu bobky od nejakých kôz alebo čo? Nie, Mário išiel pred nami. A takáto pohodovka. Cieľ je jasný. Habsburg House. Katka išla túto časť. Nevieme, či to mala ľahšie. Nás čaká zase táto suť. Chlapci sú už tu. Snehové polia počkali na nás. Toto snehové pole bolo z toho asi najlepšie. Aj keď sa človek zaváral až po kolena. A v závere sa ide takýmito žlabmi. Toto je Windberg. Tam sme boli. Takže takéto béčko. Už sa to mení na feratu. Tu už to graduje k záveru. Už naozaj sa to podobá na feratu. Záver feratky v pohode. Miesto kamzíkov sú tu takéto strašidla. Ideme na Habsburg House. Finále sa blíži, Kata je za mnou. Na budúce mu dám lano, nech ma aj potiahne. No. Pa. Čo hovoríš? Že mám mokro v botách.
Tento prosím ťa neotoč, lebo ďalší zablúdia. Ideme dole cez Kaisersteig. Hore do toho Ušustu a hore. Naša katuška. No, išli sme takto dako. Tento tmavé. Toto je vlastne Kaisersteig. Pekne takto popod skalu hore. Nakoniec boli aj kvetinky. Tak by som tam skočil. Trikrát hurá! Hurá!